Portál finančnej správy navštívilo od jeho spustenia v roku 2014 viac než 1,5 milióna jedinečných užívateľov a celkovo na ňom urobili 11 miliónov 350 000 podaní. Finančná správa konštatuje, že elektronická komunikácia je na vzostupe. Aktuálne musia s daňovými alebo colnými úradmi povinne elektronicky komunikovať len platcovia DPH. Možnosti portálu finančnej správy ale lákajú aj tisíce ďalších subjektov. Je veľkým prínosom, ak môžete daňové priznanie podať elektronicky a nemusíte nikam chodiť. Je určite veľkým prínosom, ak môžete akékoľvek podanie podať elektronicky a nemusíte nikam chodiť. Je určite veľkým prínosom, ak si nájdete na jednom centralizovanom mieste všetky informácie podľa typu situácie, v ktorej sa nachádzate v daňovom alebo colnom procese, alebo podľa typu subjektu, akým ste. To znamená, platíte o DPH, neplatíte o DPH, živnostník, právnická osoba, fyzická osoba, neživnostník. To znamená, tak tie kritériá rozdelenia obsahu na tom portáli sú práve podľa týchto dvoch kritérií. Podľa typu subjektu a podľa toho, v akej životnej situácii sa ten subjekt nachádza. A ten portál poskytuje miesto, kde všetky informácie ten subjekt nájde. Od zavedenia portálu finančnej správy sa zvýšila miera elektronických podaní a ubudlo podaní papierových. Čo je možno zaujímavé z hľadiska dodávateľského, tak je tvorba, ktorou vlastne portál vznikal. Boli využívané skúsenosti pri budovaní obdobných portálov v zahraničí, ako napríklad Veľká Británia alebo Austrália či Maďarsko. Rovnakým spôsobom sa zohľadňovali aj odporúčania profesných združení, ako bola Slovenská komora auditorov alebo Slovenská komora daňových poradcov. Takisto sme spolupracovali s iniciatívou To sa nedá, ktorá sa dokonca aktívne podieľala pri tvorbe infoobsahu portálu. Doteraz je však elektronická komunikácia s firmami a občanmi len jednosmerná. Daňové subjekty môžu podávať priznania či podania elektronicky, no daňové a colné úrady im odpovedajú vždy len klasicky papierovou formou. Toto sa má zmeniť od 1. januára 2016. Obojsmernú elektronickú komunikáciu začnú najskôr využívať platcovia spotrebných daní. Postupne sa však táto možnosť bude rozširovať na všetky daňové subjekty. Začíname od 1.1.2016, nabiehame na obojsmernú elektronickú komunikáciu v oblasti spotrebných daní. Bude sa to týkať 400 subjektov, ktoré sú platcami spotrebných daní, spotrebné dane za tabak, alkohol, minerálne oleje. A ten rozdiel bude v tom, že akýkoľvek dokument, ktorý my budeme chcieť poslať subjektu, budeme posielať elektronicky prostredníctvom portálu finančnej správy a dostane ten subjekt, ten dokument do svojej osobnej schránky v rámci portálu finančnej správy. Ostatné daňové subjekty budú môcť začať prijímať rozhodnutia a odpovede od finančnej správy elektronickým spôsobom v priebehu roku 2016. Úrady vidia v tejto možnosti v porovnaní s doterajším spôsobom komunikácie veľký prínos. Tá komunikácia bude oveľa priamočiarejšia, to znamená, bude okamžitá. Tá elektronizácia má výhodu hlavne v rýchlosti odoziev z obidvoch strán a tým pádom v rýchlosti konania na obidvoch stranách. Hej, my sa na to veľmi tešíme, pretože obojsmerná elektronická komunikácia bol jedným z hlavných dôvodov aj zavedenia nového integrovaného systému finančnej správy, pretože ten starý by nám neumožňoval prejsť na obojsmernú elektronickú komunikáciu, čiže portál v kombinácii s novým daňovým systémom sú základnými stavebnými prvkami tej obojsmernej komunikácie, ktorá bude v priebehu roku 16 v tej daňovej agende. Ešte raz, ten hlavný benefit je rýchlejšie spracovanie agendy vo finančnej správe. V zjednodušenom význame to znamená asi toľko, že občania nebudú musieť navštevovať colné a daňové úrady a všetky potrebné dokumenty si nájdú v osobnej internetovej zóne na portáli. Nové možnosti portálu finančnej správy umožnia daňovým subjektom okrem iného aj nahliadať na svoje osobné daňové účty. Budú môcť tak aktuálne sledovať svoj saldo voči štátu, či majú voči nemu preplatky alebo naopak nedoplatky.